Vítajte halmáči, pristupme k nášmu ďalšiemu žrebovaniu o skvelé ceny. Začneme žrebovať tretie miesto a tým sú dve kávičky v Halmy Café. A tretie miesto vyhráva Michala Gajová. Gratulujeme, pokračujeme ďalej. Druhým miestom sú dva lístky na koncert Oldřicha Janotu, vynikajúci pesničkár. Takže kto si užije tento koncert? Peter Sabol. Gratulujeme. Tretí v poradí a prvé miesto, najväčšia výhra, a to je Lipovina Axis od Macíka, vynikajúce vínko. Vyhráva Šárová Tatiana. Gratulujeme k prvej cene. Verím, že si ceny vychutnáte a tešíme sa na vás. Žrebovaní. Ceny boli rozdané. Ešte raz im blahoželáme. A vidíme sa v piatok na Janotovi. Alebo budúci štvrtok na Halmy Feste. A pokiaľ nie ste v mailing liste, neváhajte sa pridať. Budeme vás informovať. A môžete na budúce vyhrať vy. Ďakujem. Ďakujem.